Ešte raz ahojte. Pardon, mal som telefonát od zákazníčky. Musel som to vybaviť samozrejme. Takže ešte raz, tí, čo ma ešte nepoznáte, volám sa Tono. Teší ma. Nie som žiaden profi, som obyčajný človek. A mám rád motorky, auta, techniku, kamerky. Rád fotím. Máme s kamarátmi takú malú, milú motobandu, kde teda si robíme rôzne výlety na motorkách. Či už po Slovensku, alebo aj vonku, Rumunsko, Rakúsko, Čechy. A veľmi rád som vonku. A keďže som taký fanúšik značky DJI, mám aj staršieho drona Phantoma 3 Professional, strašne málo som ho používal úprimne. A pred pár rokmi som si kúpil DJI Osmo Action kamerku, používal som ju najmä na motorke. A teraz pár týždňov dozadu sa mi podaril taký pre mňa husarský kúsok. Podarilo sa mi v akcii kúpiť Osmo Action 4, keďže vyšla 6. A dneska by som chcel, aj keď je takto škaredo, vyskúšať taký test, porovnanie obrazovej kvality jednotky a 4. Taký reálny test zo života. Tak si to užite, poteším sa, keď dáte like, odber. Ďakujem. A poďme teda vybehnúť hore na Sandberg. Obe kamerky sú v 4K 25 fps a zvuk nahrávam pomocou mikrofónu DJI Mic Mini. Kondička zjavne išla dolu, maličký kopček, ale už fučím.
sem sa treba vrátiť každopádne, keď bude slniečko, keď bude krásne, lebo toto je taká pekná lokalita a dá sa tu aj chodiť, dá sa tu aj čosi vidieť, dá sa odtiaľto vybehnúť túto hore doprava na Devinskú kobylu. Pekný kúsok krajiny a vedia tu byť parádne, luxusné západy slnka. Nad Devínom, nad sútokom Moravy a Dunaja. Takto asi z dnešného testiku z reálneho sveta by bolo všetko. Dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte. Pozerajte, užívajte, zabávajte sa a môžete dať aj odber. Čaute.